Hovorí sa, že politika do škôl nepatrí. O 5 dní volí Slovensko v komunálnych voľbách vedenie miest a obcí. V Liptovskom Mikuláši sa reklama primátora objavila aj na základných školách. Tak ako všade inde, aj v Liptovskom Mikuláši tváre kandidátov ozdobili celé mesto. Kampaň sa ale dostala aj do škôl, o ktorých sa vo všeobecnosti hovorí, že by mali ostať apolitické. Na 3 základných školách sa objavila reklama primátora Jána Blcháča. Podľa 20 rokov starého volebného zákona sa ale nič nedeje. Zákon o voľbách do samosprávy obcí uvádza, čo sa rozumie volebnou kampaňou, pričom nikde vo svojom texte nevymedzuje, na ktorých miestach takáto kampaň prebiehať nemôže. To, čo volebný zákon nevymedzuje, školský ale určuje úplne presne. Zákon vyslovene zakazuje akúkoľvek politickú reklamu v areáli školy alebo v priestoroch školy. Takáto reklama, ktorá je v rozpore so školským zákonom, je zaražajúca o to viac, že si ju dal umiestniť samotný primátor, ktorý je zriaďovateľom danej školy. Jána Blcháča sme minulý týždeň požiadali o vyjadrenie. Do decembra má dovolenku a tak sa máme obrátiť na reklamnú agentúru, ktorá mu robí kampaň. My máme platné povolenia, jak so základnými školami, tak aj s kompetentnými úradmi, takže ja si myslím, že ja nemám to v týchto otázkach riešiť. Riaditelia škôl zhodne tvrdia, že s agentúrou podpisovali zmluvy, v ktorých sa politika nijako nespomína. Faktom však je, že keď sa politika na školách objavila, nič s tým neurobili. Riaditeľ školy týmto porušil školský zákon a za toto môže byť odvolaný zo svojej funkcie. Regionálne štáby a Ľubo Fronko, televízia Markíza.